Takže čaute, ja akurát natáčam let's play na Slendermana a chcel by som natočiť aj na niečo iné let's play, lenže nemám nič na mysli, aby ste mi mohli pomôcť. A jednu jedinú hru som mal na mysli, že by to mohla byť Amnézia. No, presne tak, amnézia, kde by som sa dosrával na každom rohu, že? Akurát, že ju nemám ani stiahnutú, ani žiadne mapky na nej nemám. Fail! Fuck! Jaj, áno, a proste pri každých týchto Slendermanoch a tak ďalej si stíšte zvuk, väčšinou na konci. Čo by sme k tomu dodali? Toto je čarovná krabička, ktorá nejde zavrieť. Jasné, a teraz už ide. Čo? Aj vám sa to stáva, je to strašné, že? Ja ani moc ne. Počkajte. Au, to je bolec. To sa nesmejte. Kokos, tu máme taký ostrý roh, že aj vy by ste si trochu ponadávali. Počkajte. Au, a proste dávajte si pozor, lebo tuto na každom kroku môže byť aj...